Druhý diel Inside the Fight Gym. Dneska tu máme hostia Lukáša Antala. Čau Lukáš, ďakujeme za prijatie pozvania. A sme teda v Prievidzi, v tvojom domovskom gyme, môžem to tak povedať? Dá sa, tak ja mám tých gymov trošku viac, som v tomto taký trošku iný, že nie som len v jednom gyme, ale som tam taký rozlietaný. Ale zberiem to ako svoju výhodu, vieš, že mám viac takých gymov, kde chodím trénovať, viacej štýlov, viacej sparingov. Takže toto je taký najhlavnejší, by som povedal, že to som s Tomášom, vlastne Gurtlerom, čo je jeden z mojich hlavných trénerov, tak tuto veľa lapujeme, riešime také taktické veci, technické, chodíme ešte do šalek lapových, do limb gymu, tam veľa sparujeme, robíme drilly a potom ešte mám jeden taký domovský gym, to je MM Fighting Novákov, tam zase veľa pracujem a tiež niekedy aj trénujem, tak som taký rozlietaný. Tak môžeme hneď pri tomto aj začať, aké to je vlastne, lebo tak väčšina fighterov má jedného trénera, alebo v jednom gyme pôsobí. A ako keby neriešiť, hej, že toto, nebijú sa ti dvaja tréneri, alebo jak funguje tá symbióza celá, že každý má svoju akože rolu, že s jedným robíš to, s druhým to, alebo oni sa nejak dohadujú, alebo jak funguje nejak toto ja práve, že to si môžem len vynachváliť svojich trénerov v tomto, ešte by som nás spomenul aj Tomáša Čulaka, on mi pomáha aj v boxe, to je taký iba, ako by som povedal, doplnok, ale títo traja hlavne, Tomáš Gurtler, Lapo a Tomáš Čulak, oni spolu veľmi dobre komunikujú, tým, že Lapo bol pre Tomáša aj taký vzor trénerský, že chodil k nemu na nejaké také, ako by som to povedal, semináre. A oni sa poznajú. Áno, oni sa poznajú, všetci traja sa vlastne osobne poznajú a veľa spolu komunikujú a majú častokrát aj rozdielny názor, ale vždy si to aj ako fighteri počúvajú z tej strany, z tej strany, oni sa dohodnú a práve, že to funguje výborne. Každý si povie do toho niečo. A tá spolupráca je podľa mňa, že 100%. Tým, že si aj spolu píšu, že nie je to také, že ja idem tam niečo robíme a druhý tréner o tom ani nevie, ale že celé to tak... A je niekto akože, kto je, že úplne že hlavný, alebo vlastne to je tak, že potom ty si akože sám to nejak, že navnímaš, že toto ti sedí viac, tak toto robíš viac, vieš čo myslím? Že... Lebo aj v tom som taký podľa mňa iný, že veľa vecí ja musím tomu hlavne sám veriť, že sám si odskúšať tie veci, že nestačí mi len možno, keď mi tréner povie, akože jasne verím tomu. Chápem. Ale keď ja si to vyskúšam a vidím, že mi to sedí, tak... Hej, lebo veľa fighterov napríklad takých, že ani, vieš, že akože len, akože je viacero fighterov, viacero však osobností, niektorí sú takí, že tréner im povie a nikdy sa nezamyslia proste nad ničím iným, len proste to, akože to tiež môže niekomu fungovať a presne potom predpokladám, že keď má niekto aj viac ľudí, viac tých názorov, že takto, keď máš viac trénerov, tak je to také, že presne si možno poskúšať z viacerých ako keby uhlov tú možno aj jednu vec, lebo však aj obyčajný predný úder sa dá udrieť na milión spôsobov a každý ti to možno trošku nájde alebo trošku inak ukáže a ty si v tom nájdeš presne to svoje, že takto to máš. Hej, skôr, že keby ešte tak poviem, tak Lapo je taký ten typ, že čo povie, tak to sa snažím urobiť, lebo keby cestovlak nejde, ako ty hovoríš, ten typ. A Tomáš je zase taký druhý typ, že my veľa o tom spolu komunikujeme. Že s tým, že s Tomášom má strašne veľa otrénované, odsparované, odlapované, že milión hodín máme spolu strávených a ako kamoši, tak strašne veľa vecí aj komunikujeme. Ja vám poviem, že toto nesedí, zmeníme to, nájdeme takú symbiózu, ale povie ten, že povie a sa to robí, a keby to nesedí, tak to urobím. Takže neviem, ti na to odpovedal. Chápem. Ty tomu chápeš, ale je to také, som to taký podľa mňa iný, no, že máme viac tých trénerov, ale hovorím, ale celkovo to funguje. Vieš, toto som chcel povedať, najdôležitejšie, že to funguje. Pre teba. Aj na tých zápasoch vlastne na dorohu ti chodia oni dvaja, že? Áno, Tomáš Gurtler a Lapo, tak. A oni akože však predpokladám, že oni sa medzi sebou už nejak dohodnú, že oni si nenegujú svoje veci, že jeden ti kričí low kick, druhý high kick, že proste Jasné, že máme spoločne si povieme, že čo je náš plán, čo je náš cieľ aj v tej príprave, aj v tom zápase, ale akože nie je také, že jeden je ticho a druhý iba hovorí, alebo tak obidvaja. A oni sú zohraní a to aspoň ja tak cítim, že nikdy nebol aj nejaký problém. Že konflikty nie sú. Nikdy, práve, že len čistá spolupráca. Takže to je paráda. Tak akože, keď sme už týmto začali, tak mi aj popíš, ako keby prebieha tvoja príprava, hej, že dozvieš sa, že máš supera nejaké, alebo vieš dátum, hej, zápasom, možno supera nevieš, tak akože, jak trénuješ akože celý rok, alebo trénuješ menej a potom sa dozvieš a potom akože začneš šlapať, jak to nejak máš vieš, ja sa snažím, ja strašne mám rád ten šport, že ja som ho robil, aj keď som nezápasil, tak som ho robil akoby veľa rád. Že ja som stále v gyme, že aj moja práca je vlastne, že som osobný tréner, tak som v gyme a stále trénujem, stále non-stop. Teraz som prvýkrát v živote vlastne spravil to, že som mal týždeň pauzu, že som bol týždeň, to som spravil prvý raz vždy, že mám napríklad sobotu zápas a mám nejaké bolesti, tak nedeľu, ale v pondelok som bol vždy v gyme. Keď som nevedel chodiť v pohybový
na nohu, že som mal rozkopané tie calf kicky, tak som stal pri vreci s nervami a boxoval som. Ešte myslím, že ja som nikdy si nedal voľno, že ja trénujem celý rok. Ale hej, že keď mi povedia, že OK, máš zápas, tak určite pridám. Ale práve, že cítim, že kedy, že trénujem dostatočne aj mimo a ešte keď pridám, tak sa skôr tak pretrénujem, akoby. Že niekedy mám pocit, že paradox, že tým, že som mimo prípravy veľa trénujem a som aj taký voľný, že mám tlak, že mám najlepšiu formu, koľko razy aj mimo taký zápas. Vieš, čo chcem povedať? Hej, chápem. Tak som uvoľnený, mám to rád, že stále som v gyme, že stále šlapem. Hej, a máš aj nejakú silovú prípravu, alebo tu tiež ješ celý rok, alebo akože robíš si máš nejaké fázy, akože pred zápasom, jak toto funguje? Áno, akože to som zmenil posledný rok, oslovil som aj Viktora Šebeka, bože teraz ma zabije, neviem. Viktora? Viktor, prepáč. Lebo strašne som ho rád pozerával na YouTube, na Instagrame a raz som mu napísal a on mi povedal, jasne, prídi, pozrieme sa na to, lebo ja celú prípravu som si to robil vždy sám a robil som to zle, lebo akože takým štýlom, že vždy som mal rád činky, cvičiť, ale robil som toho veľa. Že kľudne ja som spravil 5 pracovných sérií ťažkých drepov, potom som išiel 5 pracovných sérií, že mŕtve ťahy, vieš čo myslím, že ja som sa zabil, pretrénoval. Ale vždy som mal akože nadvíhané a vždy si to robil sám, ale teraz presne už sme to aj rozdelili do nejakých fáz, že naozaj, že keď mám napríklad že prípravu, teraz poviem, tak mám iba jeden tréning za týždeň, že čisto silový, kde dvíham nejaké váhy. Jeden? Áno, iba jeden, lebo Viktor mi to povedal tak a to sa mi aj osvedčilo, že silný som dosť na postojára, vieš, že už tam nemusím, že nie som taký ten typ, vieš, že už mám proste nadvíhané. Tak, a aby som sa radšej sústredil na ten skill a rozvíjal ten skill a kondíciu. Hej, že mám tam od neho tam napísané teraz v príprave jeden silový tréning, kde nadvíhame nejaké veci, robíme nejakú výbušnosť a druhý mám taký laktatový tréning, kde zase tá fíza, že zabijem sa za pol hodinu. Nejaké akože intervaly. Áno, intervaly. Airbajky sú tam, skier a také rôzne. Toto je halus bojových športov, nie? Že neexistuje, že jeden... že napríklad futbalisti podľa mňa v každom akože najväčšom športovom klube, vieš, čo sú, tak trénujú podľa mňa veľmi podobne každý jeden futbalista alebo tie kluby. A že akože je nejaká overená cesta proste, čo robia futbalisti a v bojovom športe nie, že si robí proste čo chce viac menej, nie? Že je to úplná halus podľa mňa, že... Ja som tie metód tiež prestriedal veľa, vieš, až vždy dávam tak na seba na pocit, že aby ma to aj bavilo, že podľa mňa to je dôležité, ja to mám rád, že aj ma to ako celok tá cesta bavila. Aby som si to nevyrobil, vieš, že keď cítim, že ma niečo nesedí, on sa mi páčil aj ten Viktor. Že OK, keď cítiš napríklad, že robíš ťažký drep a boli ťa toto, že nesedí ti, vieš, nejaký cvik, tak si ho vymeň, vieš, že máš veľa variácií, dá sa veľa vecí napodobniť, vieš, inak. A takým štýlom sa snažím celkovo v tej príprave prístup. Ako jasné sú nejaké dané veci, že proste, jasné, že nech sa ti sparovať, tak nepôjdem sparovať, jasné, idem sparovať, vieš, vždy ide, že ktoré musíš robiť, ale hovorím, že sa na to má aj tak, aby ma to bavilo. A že to som chcel k tomu dodať, že vidíš, že ja mám iba jednýkrát do týždňa silovú prípravu, ale na začiatku toho kempu som mal nejakú silu a nakoniec som mal ešte vyššiu a to som bol vychnutý z diety, že iba raz som to robil do týždňa a predsa som rastol. Takže tam bol progres. No, že čo som bol prekvapený. Predtým som to robil 2-3 krát do týždňa a stagnoval som. Hej, toto sa mi aj mne, akože si myslím, že pri tej sile je niekedy menej je viac, akože pri tej sile. A hlavne pri takomto športe, keď ešte dvojfázovo trénuješ, že nemáš šancu to regenerovať. Ale to lápuješ ľudí. A ešte, že to je akéby, že to je. Takže stále sa v tom hľadám a stále postupne veci mením, dospievam v tom. A každá príprava je akože že to gro je rovnaké a potom iba trošku sa mení, alebo už to máš akože, že toto robí, že je zápas a presne, že vieš, že raz má silu takúto, vieš čo myslím, že už to je furt to isté dokola, alebo furt sa tam akože snaží akože občas vieš, lebo aj ten život ja neviem, súkromný, alebo niečo, že tam pomení, vieš, musíš s tým vedieť robiť. Že nie je to podľa mňa tým, že nie som akoby, že profesionál, že ťa živí iba to, vieš, že niekedy ti do toho niečo vyskočí, tak podľa toho sa zariadím. Ale väčšinou akože to gro je rovnaké, vieš. A tie teda bojové športy, teda ten Thai box alebo Kai, no to je jedno, jak to nazveme, trénuješ koľkokrát u Lapa, koľkokrát tu, alebo jak toto funguje približne? Koľkokrát sparuješ, akože plus minus iba nejak, že jak to máš rozhodnuté do týždňa? V pondelok ráno mám boxerský, taký technický tréning čisto box. Po obede sadám do auta, idem k Lapovi, tam mám drill sparring, čiže to mám prvý sparring. V útorok ráno mám s Lapom nejaké vreci a techniku, ale niekedy také agresívne vreci, že nie len, že vreci a techniku, hej. Takže to mám útorok ráno, potom v stredu som mal zase ráno sparingy. Také sparingy plus drill, čiže to sú druhé sparingy. V štvrtok som mal silu, v piatok ráno mám lapy, po obede mám čistý drill, ako nácviky a v sobotu mám zase sparing, takže 3 sparingy do týždňa. A po obede ešte v sobotu mám ten laktát práve.
Fú, 3 sparingy, akože 3-krát. A to akože predpokladám, že nie len 3 kola. Furt, akože Nie, u Lapa chodíme, ten pondelok chodíme tak, že 5 ale tvrdých. Aha. 5 trojok tvrdých, niekedy ale po prvých 3 je pauza. 5-6, niekedy 3 pauza 3, niekedy 5, keď ideme 3 pauza 2. Záleží, aký je sparing, že aký je moc ťažký. V stredu som mal 6 až 8, ale také by som to povedal, že stredné. A v sobotu mám 12 trojok. A čiže to cez 20 také... kôl, akože do týždňa sparuješ. Ale to som mal tak vždy, že ja som vždy veľa sparoval. Vždy veľa. To som mal tak, neviem. To tak mám. Ale ja mám ráda akože celkovo sparingy. Lenže jedno, čo sa mi mení, tak čím som starší, tak tým menej tých tvrdých. Že to som ti aj dneska hovoril, že vlastne že sa cítil strašne rozbitý, že ja som mal skoro každý pondelok fakt, že vojny, že si môžem to dať za túto prípravu mám 5 amatérských zápasov, si môžem zapísať fakt do štatistík, že je úplne, že vážne, že... A to už menej, hej? Ako? A toho už máš menej. No, snažím sa. A skrz akože mal si zranenia, alebo že už akože je vyčerpávajúce, alebo prečo? Skôr to, že vyčerpávajúce, že potom, že poviem príklad, že pondelok nezačne týždeň, že ráno mám ten technický, taký boxerský, ale potom poobjednám tvrdé sparingy a celý týždeň sa so mnou tiahlo. Vieš, že odrobil som dobrú robotu si sa v pondelok, že dobre, ťažké tvrdé kola, ale potom do soboty som trpel. Že som aj cítil takú únavu, všetko ťa bolí, vieš, potom aj, poviem príklad, vieš, že si nakopaný, tak zle sa ti robí hento. Že potom nevieš tie ostatné tréningy normálne odmakať tak, ako máš. Tak, a to sa mi už nepáčilo. A taký názor, čo akože teraz v poslednej dobe trošku panuje, jak napríklad aj niektorí UFC fighteri, jak Max Holloway a títo, že prestali sparovať úplne. Čo si o tom myslíš? Že oni napríklad akože, že nejak takto hovoria, hej, čo som ja z toho pochytil, že akože, že nesparujú, robia nejaké že veľmi, veľmi ľahké sparingy a že veľa proste akože kondičku idú, lebo že akože ich nejaká myšlienkové pochody sú také, že vlastne, presne, ak ty si hovoril s tou silou napríklad, to je možno podobné, že majú nasparované proste rakety, hej, 15-20 rokov non-stop a že už vidia, že už skôr to oko idú a kondičku a že nechcú sa zraniť v tej príprave. Akože, čo si o tomto myslíš, že akom to nejako... Nie, možno aj ja to raz nespel, ako hovorím, že ak som mladý, tam sa veľmi veľa bili, že fakt, že tvrdo, hociak, že podľa mňa aj preto, že mám málo celkovo zápasov, ale viem byť vyrovnaný s tými zápasovými chalami, že myslím si, že aj tým, že som vybitý v tých sparingoch, dobre scény to zápas, ale naozaj, že niektoré kola som mal vážne, že akože to je v príprave asi najbližšie, čo vieš mať zápasu, že nič není. Ale hovorím, že som starší, tak týmto MMA, ale ja z toho osobne neviem teraz predsa, že v tomto momente, že bez sparingu alebo úplne ľahké, neviem, lebo mne to dáva aj takú psychiku, vieš, do toho zápasu. Toto som chcel povedať, že podľa mňa. Psychiku a tú fízu mi to dáva, vieš, že iné robiť fízu, ja neviem, na rebajku a iné to. Toto si ja myslím, že neviem, jak potom ideš do toho zápasu, že povieš si, že však častokrát ideš do toho sparingu, povieš si, sparoval som s tým, bola tvrdé kola, s dobrými striedali sa na mne, prežil som, teraz idem s jedným iba, že podľa mňa je toto, že psychicky ti to akože brutálne dá. A presne ja z tohto si robím, to si hovorím tej hlave, vieš, že keď príde ten stres alebo tak ten tlak z toho zápasu, tak sa pozriem dozadu, vieš, na tú prípravu, že ja fakt sa snažím dávať do tých príprav 110% a všetky prípravy boli ťažšie ako zápasy, vieš, takže presne to z toho ťažím. Ale zase nie som Max Holloway, vieš, že vieš čo myslím, že oni majú také veci za sebou, vieš, na takej úrovni, že verím, že mu to sedí. A ak mu to sedí, ako sme sa bavili, každý iný, keď mu to sedí a vychádza, prečo nie, vieš. Neodsudzujem to vôbec. Je to fakt, akože podľa mňa bojových športov je toto strašne zaujímavé, aj akože pre nejakých mladých fighterov ešte začínajú, tak niekedy podľa mňa to môže pôsobiť strašne chaoticky, že nevieš zrazu, čo máš robiť, lebo presne povie ti, že ty sparuješ 20 kôl, ten nesparuje vôbec, ten má silu 4-krát do týždňa, ty má silu raz, niekto beha, vieš, že podľa mňa, keď je niekto, že mladý chalan, alebo vieš, že začína, alebo že tomu chce akože sa nejak tomu venovať, tak to môže byť strašne zahlcujúce, že vlastne nevieš ani čo máš robiť poriadne. Keď povieš zaujímavosť, že čo je u mňa, som nikdy nebehával. Nikdy. Toto je halúz. Toto je tiež, vieš, že niekto, ty presne toto povieš, že kokos nikdy, že nebaví, nechcem behať proste. Nikdy vôbec. Odmietá to. No, a niekto ti povie, že beha každý deň 10 km, že aj to je úplná halúz. Ja som vždy bol behať len kvôli mamine, že ma prihlásila na bežecký pretek, že ako pre ňu taká motivácia, že chcela si zabehať, tak ja sa, a vieš si predstaviť, že ty nikdy nebeháš, že ideš 10 km. Ja mám tú fyziu, ja ľahko udýcham ten beh, ale ja som 5 dní nevedel chodiť. Roztrieskaný z toho behu. Sranda, no, že niekto trénuje. A toto je tiež sranda, nie? Že robíš nejaký šport, že proste si na vrcholovej úrovni a potom si ideš zabehať a jak ti to rozbije. Ja som dal desinu v tej násťaži za 42 minút, čo si myslím, že je dobré, že som nikdy nebehal, ale hovorím ti, že 5 dní som nechodil. Prísahám, že 5 dní ja som bol mŕtvy. Dobre, fajne.
Prepáč, že ťa vyrušujem pri počúvaní tohto podcastu. Verím, že si ho užívaš tak ako ja. Chcel by som ti povedať o jednej službe, ktorú ponúkam. Je to individuálny online silový coaching pre ľudí, čo trénujú bojové športy, ale pokojne aj akýkoľvek iný šport. Podľa tvojich potrieb, cieľov a rozvrhu ti vyskladám tréningový program priamo na mieru pre teba. Budeme spolu komunikovať, sledovať tvoj progres a všetko upravovať, aby sme napredovali. Prebieha pohodlne cez aplikáciu TrueCoach. Ak ťa to zaujíma, ak chceš vedieť viac, nájdeš link v popisu, kľudne mi napíš a poďme do toho. No dobre, a teraz poďme teda k tomu tvojmu poslednému zápasu, čo si mal teraz na PML. Neviem ani koľkatka to bolo. Neviem ani ja. Na poslednom PML. A mal si Poliaka, neviem ani jeho meno, ale to je v princípe jedno teraz. Poďme najprv ešte k tej príprave. Po zápase tam hovoril, že som mal strašne zranený, chorôb a takéto, tak preved nás akože touto teda konkrétnou prípravou, lebo toto je jedna z tých vecí, presne čo si hovoril pred chvíľou, že sú osobné veci, sú nejaké zranenia, že musí sa akože v tej príprave prispôsobovať týmto všetkým veciam, čo sa dejú, že to nie je akože každý deň čistý papier a že ideš na ten tréning, ale niekedy je ten papier už dosť popísaný, že musíš sa akože vedieť obracať, tak trošku nám povedz, že čo boli za problémiky. Celkovo táto príprava bola taká moja najťažšia celkovo v živote, aj psychicky. Že už celkovo som mal toho dosť, že z prípravy do prípravy sa v tom gyme, už som to tak cítil od začiatku, nikomu som to nehovoril, ako hovorím teraz, že prvýkrát ani tréneri o tom nevedia. A vlastne z prípravy predtým bol Juro, hej? A jasné, že mal som ten galfking, nemal som mesiac, ale ja som bol aj tak stále v gyme, ja som mal nervy z toho, lebo ja som tam mal životnú formu, aj fyzicky, aj psychicky, ten zápas mi vôbec nevyšiel, však to ste videli, ale tak ma to štvalo, tak som chcel ísť čím skôr do zápasu, že to beriem späť nejakú chybu, že mal si trochu oddychnúť, lebo som si, že som nie oddychnutý, vieš, že som nebol ani doma, lebo tá príprava je fakt, ja odídem v pondelok ráno, príjem večer a to každý deň až do nedele. Fakt, lebo do toho aj samozrejme pracujem, aby som mohol investovať aj nejaké peniaze do tej prípravy, chodím, každú prípravu sa snažím ísť na nejaký kemp do zahraničia a sám vieš, že to nie je proste lacná vec, takže toto stále od pondelka do nedele, blablabla, bol som z toho taký výhroť. Takže aj z tohto bola taká pre mňa zlá príprava a aj mi to dalo tak telo najavo, že nikdy som nemal toľko veľa zranení. Ako nemal som najprv nič vážne, v kurse to bolo niečo nakopnuté, aj v Holandskej sme boli, tam boli extrémne tvrdé tie sparingy, som mal lakeť, rebro, potom som si zlomil prst, keď som prišiel z Holandska, vlastne som trafil Badimu high kick cez bradu a ostal mi vyhodený, Samir mi nahádzoval na tréningu. A to bolo také, tak vieš, že akože nie je to nič vážne, ale proste sreťa to, lebo nič nevieš poriadne vieš odrobiť, lebo chceš boxovať, musíš dobre stáť na tým, no a nejde to, chceš kopnúť a z toho máš len väčšie nervy, už tá únava, potom vlastne už keď sa blížil zápas, tak v útorok vlastne vo Fight Weeku som dostal stafilokoka, dostal som 2 antibiotika, rozrezali mi nohu, tam som nevedel vlastne, že či vôbec nastúpim, lebo štvrtok som ešte nevedel behať, mal som obrovskú napuchnutú nohu, obrovský tak červený flak, dookola silný zápal som mal a chvála Bohu tie antibiotika, ja som ich mal od útorka, ale vôbec nič akéby nerobili, až do piatku ráno. Piatok som sa zobudil, šiel som na váženie, volal som Tadlovi, že môže zrušiť zápas, že neviem behať a zrazu sa zobudím a že celkom, že krivkám, lebo aj tá rána, ak bola otvorená, že som tam mal taký výtok, takú drenáž, tu som si vytrhol, že nech sa to aspoň trošku zrastie. V piatok ráno a vrajím si, že celkom je behať. To je deň pred zápasom, hej? Deň pred zápasom. Že celkom je behať, vytekal mi z toho hníz, neviem čo, vrajím, že ešte 2 antibiotika, že uvidím. Išiel som večer ešte na pohotovosť, nech mi zmerajú CRPčku a ešte nejaké krvné výsledky. Tam mi doktorka na 3-krát zle prepichla žilu. Takže ja som išiel z urgentu, som krýval, áno, som mal zlomený na pravej nohe, zlomený prst, tu som mal rozrezanú nohu, ktorá mi vytekala obrovská diera na palec, ale som si nesol ruku, úplne rozpichal na žilu, vrám, že to zajtra len zápasí, že ja sa zblázním. Len strašne už som to chcel, vieš, že po tej celej príprave už deň pred zápasom, vieš, že však ty si fighter, že to normálny človek nepochopí, ale jedna vec, že bol to zimný štádion, najväčšia akcia PML-ka. Ja som, vieš, kopu ľudí ide sa na teba pozrieť, vieš, a idú tam kvôli tebe, nie, že naozaj, že len kvôli tebe, tá rodina si všetci nakúpili lístky a bolo mi to strašne ľúto, samozrejme chceš aj si odzápasiť, zarobiť si tie peniaze, vieš, že tu ľudia nevidia tieto veci za tým, že koľko si dal do prípravy a že si tam aspoň niečo naspäť. Zároveň som si hovoril, že vieš, ak to je zápas, že ten adrenalín, som sa spoliehal, že nejak bude, že ma to nakopne a chvála Bohu to dobre dopadlo, že nakoplo ma to a teraz sa už len zahojiť, no stále sa hojím, takže to bol vlastne až dneska prvý tréning od zápasu, čo už je týždeň niečo, takže. A myslíš si, že takáto akože príprava, takáto skúsenosť životná ti dá akože aj psychicky do ďalších zápasov, že si povieš, že bola hen tak som bol a zvládol si, že akože myslím si, že aj toto je brutálne akože
ti dá ten boost psychicky, že presne, že jak sa povieš, že pozrieš spätne, že na tie prípravy, aké boli, ale presne niekedy budeš mať možno nakopnutú ruku alebo niečo a budeš také piči, tak si povieš, že mal som, že od tohto neviem, či to môže byť horšie. No. Že akože to, že väčšinou máš jednu vec a nie, že zlomený prst, stafilokoka, rusko, že väčšinou jedno z toho iba. Akože presne to si hovoril som z toho a hovorím z toho ešte dlhšie, že keď si akože bojovník, že akože sa berie za bojovníka, tak mal by si vedieť bojovať, že akoby v každej tej situácii. Aspoň taký je môj mindset. Ja poviem akože príklad napríklad, že raz som sa strašne opil, akože to nepatrí k tomu športu, nerobte, ale ja neviem, som mal 18 rokov a 2 hodiny som spal so strašnou opicou a mal som ísť na sparingy. Ja sa tak, odtedy to tak hovorím, že nech sa deje hocičo, ja tam proste pojem a budem bojovať a odsparujem. Že OK, je to takto, ale ak si bojovník, tak bojuj s tým, čo máš. Že stane sa si presne brúsi ten mindset, že aj v tých zlých chvíľach, a toto raz akože s tým opitím, že to nie je dobrý príklad, si neberte príklad, ale odtedy som si to prvý raz povedal a odtedy sa som tak ťahne. Mal som veľakrát aj, vieš, keď som išiel s Jurom do zápasu, tedy som mal 2 týždne do zápasu, mal stafiloka, tiež antibiotika, tiež som to nikomu ani nehovoril, ani nič a si hovoril, že kokos, má životnú šancu, tak sa ukáž. A celý ten život je o tom, vieš, že kedy máš v živote veci, že úplne všetko ide podľa plánu. To je jedno, či to je fight, či to je, ja neviem, biznis, vzťahy. Vždy to je hore-dole. Ale nikdy sa, vieš, neposrať sa z tej veci. Toto je mŕte dôležité. A toto podľa mňa, ale akože z jednej strany, že hej, ale je to, akože takto sa to veľa ľahšie povie, keď to máš akože spraviť, že takto to je super, keď si to tu povieš. Takže sekám tu frajera, ale tiež som bol... Hej, že to chcem povedať, že není to akože určite také, že si biješ doma do hrúde, že idem, že akože... To je tak, že hodinu som, že kokos, že úplne opustený, hodinu sa nahecujem, úplne David Goggins, vieš, si idem v hlave, že nič nemožné, vieš, a potom zase hodinu... potom som zase opustený, vieš, vôbec nie je také, že len hrdinstvo. No, toto je podľa mňa super, že to aj hovoríš, lebo možno veľa ľudí, vieš, tak má presne fighterov, že boha, že tu, vieš, že presne tak, akože tak pôsobia fighteri, však reálne, akože to je super, že tak by aj mali pôsobiť, že keď ideš do toho ringu proste, tak tam vidíš nasvieteného, nasekaného proste fightera, ale veľakrát to je, že predchádza tomu akože dosť veľa neúplne príjemných vecí. A to veľa ľudí presne nevidí, aj tí, čo píšu tie komenty. Vieš, niekomu nevidie zápas, ja som si to chlábu ešte nezažil a vidím to, vieš, že napríklad, ak je... Neviem, či si kúkal, ešte kúkal si posledný Rotangov zápas, čo mal s tým. Áno, napríklad to som vôbec nepochopil, lebo ja som ho nevidel ešte naživo a videl som ho na Instagrame, nie, že dávali shorty a tak a všetci písali, že netrénuje a neviem čo. A ja boha, že dostal úplne na budku a že prehral. Potom som si kúkol reálne celý ten zápas a on akože jasne, že prehral, ale v tých kolách, ktorých ako keby nebol počítaný, tak tie aj minimálne boli na remizu alebo ich povyhrával, ty kokos. Že vôbec to nebol taký úplne na jednu bránku zápas a toto ja som vôbec nepochopil, že prečo všetci tak hejtujú, že každý prehrá reálne. A videl si, jak tam plakal pod tým ringom? Hej, ale reálne každý prehrá. Však on predtým, keď sekol toho Takeruho, tak vieš, ja toto vôbec som nepochopil. Ľudia za Boha, vieš? Keď ho sekneš a potom, vieš, že bojujú 2 najlepší na svete. Tam musí jeden prehrať. Vieš, a to sú reálne, že magori, že zabíjaci obidvaja. Vieš, a že prehráš ľudia, čo majú zasrača a presne to nevidia, čo je všetko za tým. Toto fakt niekedy nechápem, že... A hlavne, to je, ale v každom športe, to je však, akože reálne, to je pointa športu, že jeden vyhrá, jeden prehrá. Že inak to nevie byť proste, že hej, presne, že akože je zo pár výnimek na svete, na jednej ruke ich vie spočítať, ktorým sa to akože podarilo, ale tak to je kombinácia, akože celého vesmíru že to není, že vôbec bežná vec. Čiže toto si myslím tiež, že nepatrí úplne. A celkovo do športu proste, však je to úplne normálna vec, že jeden vyhrá, jeden prehrá. Ale v tomto, tých bojových športov mi to príde také najhoršie, vieš, že keď majú takú smolnú šnúru, tak ľudia úplne odpisujú a pritom mohol mať len tesný zápas, niečomu nevidia, alebo presne má nejaké zranenie, ľudia ani o tom nevedia. Vieš, asi vlastne zasrača. Lebo si prehral zápas, vieš. A píšu to. To je jedno. Dobre, poďme naspäť. Vieš, čo ma zaujíma veľmi? Bol si v Holandsku trénovať. Ja som v živote bol v Holandsku, ani v Holandsku som nebol, to ešte na tréningu v Holandsku. Povedz, a bol si aj v Thajsku trénovať. Áno. Skús mi, akože toto sú úplne 2 diametrálne odlišné svety, ale strašne ma zaujíma akože tréning v Holandsku. Popíš mi, že jak to tam funguje. Vôbec si to, akože videl som videá, viem si to trošku predstaviť aj z toho, jak tí zápasia, ale teda neviem vôbec. Ani som sa nebavil asi s nikým, kto bol v Holandsku, takže budem rád. Vieš, ja ti poviem jedným slovom, že masaker, že akože je vážne, že masaker, že
Na jednu stranu ma to extrémne bavilo, lebo strašne mám rád holandský štýl, milujem ich kombinácie, milujem to, ak zápasia, veľa vecí a ja robím podľa takých z toho štýlu, že mám aj ja v tom štýle niečo také. Ale bol som extrémne prekvapený, akí sú tvrdí. Že už len tí hobici, že čo je iné, že nie je, že aj nejaká metóda toho trénovania mi prišlo, lebo už aj my tu vieme trénovať výborne ako tí najlepší, ale tá mentalita. Ešte myslím, že oni dávajú do toho 120%. Že aj keď robia, že drily, že všetko, tvrdé, sekajú, fú. Mne to bolo až také divné, vieš, lebo aj my sme dneska napríklad robili kombinácie, ale nezavraním tam low kick na zadnú celej sily. A tam vlastne nezavreš asi za debila. Normálne tak som mal pocit, že tam oni ťa chcú rozkopať, ale nie, že chcú, ale tak je to tak. Že nerobia to z toho, že ti chcú ublížiť, ale proste, že tak. Mal som tam fakt strašne tvrdý sparring, že ja som si po 10 sekundách iba spájam, že mi letel high kick na hlavu preklopený, padla mi trochu ruka a odtedy si nič nepamätám. A za mnou potom prišli chalani, s ktorými som sparoval, sa mne točili. Dvaja z toho boli šampióni z Glory, jeden, neviem, tak mal fotku a všade mal opasky, čo všetko bol šampión. A prišli potom aj za mnou, že no hard feelings, že proste takto to je, že to nemám ani brať osobne, že takto je. A potom naozaj, že ja sa poradal na nich, oni proste dvaja parčici z klubu, oni sa tam vražili. No, strihnuté kolena celej sily do hlavy. Ani kolenačky niektorí nemali. Full kolena. Akože bol to zážitok, čo im poviem. Bol to zážitok. Vládo Moravčík mi dával asi zo 3 večery flektor, kupoval a motivoval. Sa mi ľúbil aj za mnou. To bolo strašne. A sranda, že oni, akože že telo si na to zvykne, nie? Že oni tak asi, že nie sú že zranení non-stop, alebo že nejakým spôsobom si na to... Ale si neviem predstaviť, že akože neviem, aká je životnosť tých zápasníkov, lebo jednou vidíš, že šampión, ale možno 20 ďalších ostal vyhorený, zranený, vieš. Neviem, či to z takto hľadiska povedal, ale si neviem predstaviť, ako každý, že ja som bol extrémne rozbitý z toho týždňa. A ešte tam boli aj také veci, že som sa aj nevyspal, vieš, lebo ješ tam cesta tam, potom cesta naspäť, ďalší deň sme išli na Rigu s chalanmi, vieš, že také, a úplne som bol zabitý z toho týždňa, to som aj pretrénovaný. Ale zaujímavá skúsenosť, akože dalo mi to niečo. A ešte by si tam mal? Išiel by som tam ešte. Ale s iným mindsetom, viac taký zlý by som tam prišiel. A možno to aj nie je úplne zle, že pred zápasom, že už keď vieš, že máš tú prípravu a že len išiel by som tam tak neskôr, že by som tam napríklad, že 2 týždne do zápasu, lebo hrozí tam to zranenie. Že skôr, hej, v tej príprave. Áno, vieš, že náhodou, že keď budeš presne, že taký, že dokopaný, že sa trošku zaujíš, lebo asi budeš, keď tam pôjdeš, že asi budeš. Ale aj tí hobici napríklad, vieš, že sekali sa. Vieš, že Čavo prišiel nejaký, neviem, mytečka alebo z banky, dal dole tú košielku, dal si športový úbor, na chvíľu bol vrah, na hodinu a potom zase pohodička. No a to som ti aj dneska hovoril, že ja som mal pocit, že oni sa majú radi navzájom, nie je to ešte aj druhých. Vieš, keď prídeš niekde do jedného gymu, že toto mi inak aj tak nesadlo, že som bol trošku s takým rešpektom tam moc. Že bolo to také uvoľnené, hej? No, taký som bol trošku z nich aj nervózny, taký škaredo pozerali. Riadne takú tú atmosféru, vieš, správili na teba riadnu. No minulý rok som bol v Poľsku a tam sa to tiež cítil a tam sa úplne prepovrali, tak poďte všetci do radu, že kto chcete, že... A oni medzi sebou, akože celkovo v tom gyme bola taká atmosféra, že neboli, nesrandovali. No jasne, vieš, že tu prídeš na tréning a ak ste tí moji kolegovia najprv srandy, jasne tréning vážny od Makasa, že tam oni boli úplne ticho aj pre tréningu, iba tak zazerali aj na seba, vieš, že taká zlá aura tam bola. Sranda, a trochu ma to polečil, fú, že... A ešte ak sú tam rôzne tie národnosti, vieš, že hen taký, tak kúko som sa zistil, že fú, nie je úplne komfortne. Ale zase to je dobre, to je tiež, vieš, skúsenosť. Hej, ale sranda, že či ich to baví, akože, alebo vieš, že jak... A možno, že oni, keď v tom od začiatku si, že to tak bere, že to je asi normálne, ale že lebo podľa mňa tu na akože dosť veľká časť tých tréningov je to, že je s kamošmi si, sranda, proste, že to ti akože spríjemňuje to, že furt si dolámaný. Hej, že proste, že podľa mňa akože bez toho by to, neviem, predstav, že teraz by som iba došiel ticho, že sa posekáš sa, čau, ideš. Ale ak majú takú mentalitu, že naozaj nastavím, že ja budem svetový šampión, ja budem najväčší zabijak. Aj mi jedno, vieš. Akože... Ak to majú tak na celé, lebo to som z nich niektorých cítil aj z tých šampiónov, že vážne, že... A napríklad ten Ilias, čo bol on je aj vo Vanku šampión, aj Glory myslím, že vyhral, on zase bol úplne typeček, že on zase bol iný, že taký aj vysmiatý, a keď s ním sparoval, s ním som mal akože, lebo jeden deň sme mali, čo som bol prekvapený, že technický sparing, že vrajím si, fú, že konečne, že úplne, že choďte easy a pohľadám, že ty koko, že sa mi sníva, že konečne, ale to, on bol ak z Matrixu, ja som aj nevedel, čo to lietalo, strašne sú dobrí, akože tie komba majú nachodené, fakt rýchle, tvrdé, low kicky extrémne. A hlavne na tú zadnú nohu, to aj dneska, že sme sa tiež bavili na sparingu, že tá zadná noha nie je taká otužená a to oni tam vália na tú zadnú nohu. Oni majú akože... My tu málo to robíme na Slovensku. Hej, ale oni aj sú akože slávni tými low kickmi proste devastačnými, že to je... A oni ich neblokujú vlastne.
Nie? Moc. Akože oni sú proste Oni na cez to tých... chodia, že ale oni proste... to majú vytúžené. To, že... Som zvedavý, a že kopú kalfkiky, či niekoho? To som ti išiel povedať, že som zvedavý, že čo s nimi spravia, lebo začali kopať tie kalfkiky, len tie kalfkiky podľa mňa ty neotúžiš. Nie, to sa nedá. No. Však, ale musím povedať, že kalfkiky napríklad kopali ľahko. Aha. Lebo to sa nedá kopať tvrdo, čo padneš a máš po tréningu, nemáš sparinga, lebo... Ale robili s kalfkikmi, začali s tým robiť. Takže... No dobre, a trénoval si aj v Thajsku a teraz to je asi úplne, že... Úplne opak. Hej. A ktorá, tak Thajsko nebudeme asi opísať, to väčšina ľudí pozná podľa mňa, jak sa trénuje v Thajsku, tam to je proste veľký chill, však teplúčko, sranda, Thajci sú vtipní, je to pohoda, ale tak aj tam sa maká. Ale kde bol napríklad technickejší tréning? Technickejšie z akého hľadiska? Lebo napríklad moja skúsenosť Thajska a celkovo asi veľa ľudí je proste, že tie lapy sú, akože môžeš ísť do hociktorého gymu, keď lapuješ s Thajcom, tak je to akože odlišnosť 20%, ale plus minus to bude to isté, hej. Akože, že toto, že podľa mňa, že v tom Holandsku by som ja povedal, že teda je že, akože väčšia pestrosť tých techník možno, že není to iba zaťažené na jednu, dve, proste na tie round kicky, kolena, lakte a také veci, ale že tam je to oveľa pestrejšie a aj pestrejší možno tréning, lebo v Thajsku je ten tréning strašne repetitívny, že proste ideš, že beháš, lapy, sparring clinch, brece. To nič iné. Tam napríklad drilly aj nerobia v Thajsku, alebo málinko. Čo ja som bol v tom Powerhouse napríklad, tak my sme tam mali 2-3 krát do týždňa zase iba drill. A opäť technik prišiel proste tréner. A bol Thajec? Áno, Thajec. A vždy dal nejakú techniku. Napríklad piatky sme mali, že holandské techniky. Normálne sa to volalo, že holandské techniky. Vieš, tak K1 v stredu, myslím, že sme mali také thajské, že sme chytali, podmetávali, že som bol prekvapený. Super, to je super, hej, to je pára. Ale zase v iných gymoch, ako hovoríš, tak to bol každý deň to isté. Že z tohto hľadiska mi viac Holandsko sedelo, že bol taký hodina štvrť intenzívny tréning. Znesiel v tom Thajsku, že koľko my mali 2,5 hodiny tréning a raz mi povedal po 2,5 hodiny, ja si to pamätám, jak doteraz. Že kam idem, vieš, sme doklinčovali, som zbalil veci, čo som do sprchy a povedal mi, že 1000 brúšakov, 100 zhybov, 100 klikov a ešte nejaký jeden si už si nepamätám, čo to bolo. Ale ja som sa len tomu akože zasmial, že si akože sám robím. My sme boli úplne, že ja som nevedel, vieš, aj po tých klinčoch, ja som nevedel ani ruky dvihnúť hore po 2,5 hodinách. A ja sa iba tak zaspial a on kameň na tvár, že to myslí vážne. A ja som to ďalšiu hodinu dorábal. Fakt som to urobil. A toto napríklad v tom Thajsku, že presne strašne dlhé sú tréningy, ale tak tam sa aj veľa zajebávaš. Že není to, že 2,5 hodiny ideš presne v takom tempe, ak ideš v tom Holandsku, to by si nedal. To sa nedá. Lebo to po hodine už tá výkonnosť proste ideš dole. Že a za mňa akože keď sa bavíme o tom, že ten zápas má 3x3 minúty, tak asi viac preniesieš do toho zápasu ten akože holandský tréning, akože že ten kratší, intenzívnejší, lebo ten zápas proste není šprint, teda není maratón, ale je to skôr sprint, proste, že musíš v kuse ísť. Ale tak zase fungujú obidva štýly, asi je... Áno, že obidve tie krajiny sú v tom svojom, vieš, že... A presne, ak povedal, že tie keď to vyrastáš, vieš, asi na to zvyknutý, ako malý Tajec, to robíš od mala, ty si na to zvykneš. A tam zase aj trošku inak sa zápas, tam je to pomalšie, ale zase to tempo, to je ďalšia vec. Ale pýtal sa, ešte bola sranda, po prvom týždni ja som bol zabitý. Vieš, ráno, večer, ja som dvojfázovo, som mal 10. tréning ten týždeň, po 2,5 hodinách, ja som bol úplne mŕtvy. A to som ešte nebehal, lebo však ja ti hovorím, nebehal, že nikdy. A oni, tí chalani, si zober, že my mali niekedy 2,5 hodinový tréning a že tréning, oni išli aj pred, aj po ešte behať. Ja na konci týždňa som tam doplazil, pýtam sa, že chalani, že vy nie ste pretrénovali tých Tajcov. A oni, že what do you mean? Že oni aj že oni sa na tým aj nezamýšľajú, vieš? Ja som takto isto trénoval, keď som tam bol, ja som behával. Ale my sme ráno behávali, že dlhý beh a po obede krátky. Áno, tiež takýmto štýlom. Že ráno, 10 km a po obede 3-4, lenže tí Tajci, akože oni sú kurvy, lebo my sme častokrát sa stalo, napríklad to bolo v Bangkoku, akože v dobrom gyme, a oni keď nemali napríklad zápas, my sme odbehli do parku a oni sadli na lavičku. Vieš, a my sme behali, belosi behali a oni tam proste kolúpili, sedeli na lavičke a vrátili sme sa domov a oni, vieš, akože nič, v pohode. Ale keď mali pred zápasom, vtedy behali, čiže oni sú zase vychcaní, ale stalo sa napríklad, že toto isté sa stalo a došiel majiteľ gymu kam a oni sa tam zatrtkávali, a došli sme späť do gymu a ja neviem, takýto veľký gym to mohol byť, oni tam hodinu takto behali dokola. Kam on sadol takto na ring a oni, že budete behať. No sedel, pil pivko a oni hodinu behali takto do kolečka. Že akože oni, vieš, že Tajci proste sú, akože oni sú vychcaní, ale toto nové sa tam dialo úplne bežne, že oni akože takto sa správali. Ja som si zaplatil súkromku v Tajsku, až 40 minút ma nehal skakať. 40 minút. 40 minút on scrolloval takto. A kričím, že hey coach, že I'm done with rope.
1 minute. A stále 1 minute. Ja sa pozeral potom na hodinu 40 minút a ten plavec za 30 €. Nie. To by si aj ty mal. A keď ma išiel lapovať, tak či som niečo udrel, a že no. A celé kolo mi vysvetľoval. Ja som mal zlab, ja som robil, že možno 6 trojok som išiel, po tých 40 minútach na švihadle, ja som reálne spravil, že fakt, nechcem trepnúť, ja to mám aj natočené, že 5 krát nejakú vec, akože v celku nejakú kombináciu, aj kombináciu, pre nás zad na round. A zase mi začal vysvetľovať, no, dude. Strašne sa mu nechcel, tak ma zapalil. To je, to tajci. To je sranda inak, že oni, akože tam to takto funguje. Áno. Že oni akože, je to aj do určitej miery turizmus pre nich, že oni akože, oni sú tiež asi pretrenovaní. Úplne musia byť oni prepali. Čiže oni akože... Vedel, že ma už nikdy neuvidí, vieš. Z jednej strany chápem, ale akože je to také, no. Však je to, jak to je, asi nic s tým extra nespravíme. Ty trénuješ vlastne u Lapa aj s Lajošom. Vlastne Lajoš bol donedávna náš jediný UFC zápasník, teraz neviem, či si videl, Vlasto podpísal, ale to je iba, vlastne on ešte nemal zápas, čiže Lajoš je ešte stále náš jediný, kto mal aj... Ešte máte tam bol Budaj. Áno, to je pravda. Ale už nie je, akože. Ale už nie je, takže teraz aktuálne bol, to je jedno. Ako sa s ním trénuje? Ešte brutálne, ale Lajčo má strašne rád, on je tak dobrý aj chalan, aj človek. Aj veľký vzor, motivácia pre mňa, lebo proste z neho cítiš ten mindset, že ten šampiónsky, on odrobí všetko na 100%. Strašne aj dobrý, pomôže vždy, keď sa dá. Ale zase keď je sparring, čo si on sa zmení na netvora. To je akože, tam cítiš, že aj v tom ringu, na tom sparingu, že veľakrát sme mali vojny akože ťažké s ním, ale veľa mi to dalo. Vieš, lebo presne si povieš, že keď osparuješ s ním, vieš, a on je fakt aj fyzicky, on je silný, ja som vyššia váha, ale ja vôbec nemám príjemný pocit, že som nejaká vyššia váha, on je fakt silný, fakt je dynamický. Ale tak on tak zase nemá on toľko kily, jak ty, on bude mať trošku menej, nie? No, má trošku menej, ale tiež vie byť ťažký. Hej, sa taký vyzlečený Herkules. Je veľký. No, veľký, obrovský 70-ka, a to zrobil 6-6, ja nechápem ako doteraz, to neviem, či on... To neviem vôbec. Oni akože robia rakety, akože MMA robia veľké rakety, no. Ale to som chcel povedať, že zmenilo mi to aj to nadstavenie v tých prípravách, lebo... Odkedy s tým vlastne trénuješ? Akože ktorý zápas si nepamätám si vôbec. Ale už dlhšie, nie? Dlho, zo 2 roky. No. Akože, vieš, niekedy máme spolupripravené, niekedy nemáme, teraz bol zranený, napríklad som s tým netrénoval, vieš, alebo málo iba. Ale veľa príprav zase máme spoločne, že aj ja som pomáhal, on mi v príprave pomáhal. A to som chcel povedať, že príde na tréning a fakt, že Lapom povie toto, on to odrobí na 100% ešte aj navyše, vieš, že všetko, že suplementy napríklad, všetko má nachystané, vieš, že totálny profík. On preto je tam, kde je, že to podľa mňa nie je že nejaký talent, alebo čo šťastie, alebo je, vieš, že hoci čo ľudia povedia, ale to je naozaj, že tá konzistencia, disciplína, mindset, on mal byť takým príkladom, vieš, že naozaj ako sa má šampión chovať, alebo ako sa má... Akože naučil si sa od neho veľa takýchto vecí? Že, alebo zobral si to od neho, že predtým si možno nejaké veci, že možno trošku zanedbal, alebo že si bol taký, že a že proste keď si videl jeho presne, že akože kde je a že týmto sa tam dostal, že keď to vidíš asi takto z prvej osoby, tak si, že bolo niečo, čo si zmenil, že povedal, že fú, že musím, akože, že keď chcem a ja fakt, že kokos byť jeden z najlepších, tak musím akože, že trošku... Skôr také iba detaily a akože pamätám si na takú situáciu, jeden fighter, nebudem menovať, ale niekde išli vtedy cez víkend, vieš, na koncert, vieš, na nejakých reperov a tak a pamätám si, ako tam dodrbal, že chceš byť šampión, že máš doma oddychovať, vieš, po celom týždni nie chodiť von, vieš. A to sa mi tak utkalo v hlave, takže toto. A ja, že ja fakt som nočný život, že úplne, ako ani predtým som nechodil, ale vieš, že... Čiže nie je to vlastne o tých tréningoch, ale áno, o tom, že tie veci, jak žiješ ten život vlastne, áno, celkovo. A on je naozaj, že mu povie tréner, že mal by si oddychovať, tak on oddychuje. Vieš, takže toto možno s tým takým, že nepojem tam, radšej si oddychnem. Ale inak som bol aj vždy podľa mňa zodpovedný v prípravách. Raz a ešte tak skoro, možno druhý, tretí zápas, som skúsil, aké to je, že cez leto sa flákaš, mal som 17-18 rokov, cez leto som sa flákal, vieš, v festivali blablabla, som bol len mladý chalan, čo to mal rád, všetko, vieš, tieto veci, tie pokušenia. A tréner mi volal, že mám zápas a išiel som na to, dostal som bitku, vedel som, že by som inak ten zápas vyhral, na totálne nosom si siahol, vieš, v šatni dogrcaný 2 hodiny som bol, lebo proste nebol pripravený. Ale tedy sa mi to tak utkvelo v hlave. A mal som aj dobre predtým vzory, vieš, že čo som zliadal k zápasníkom, som videl, že robia veci na 100%. A v tom som bol akože vždy zodpovedný, ale taký ten detail, že áno, že oddychneš, nechod tam, že oddychni si, tak toto som od neho zobral, alebo aj takú suplementáciu, že tiež trošku zobral. Jahodový toto, hej, to nás nepije. Ale nie, myslím si, že ja som bol v tomto vždy veľmi zodpovedný.
že môžem ísť aj ja tým mladým chalanom, teraz čo mám ja príkladom, nikdy sa nedotknem alkoholu, ani si nepripijem na žiadnej oslave, neexistuje, že niekde pôjdem a s tým spánkom, s tým oddychom. Toto je také zaujímavé, čo ma zaujíma, lebo napríklad, akože ja som to mal podobne aj teraz, akože ja nepijem alkohol a už aj nezapasím, ale akože ak chceš ísť hlbšie v bojových športoch a hlavne v tajskom boxe, nájdeš ma aj na Patreone. Ku každej epizóde podcastu nájdeš exkluzívne video z tréningu aj zo sparingu s hosťom, ktorého si práve počul. Okrem toho tam mám stovky edukačných videí a kurzy z tajského boxu od základných techník až po pokročilé veci a robím tam aj reakcie na zápasy, či už mojich chalanov z gymu, ale aj na svetovej úrovni. Takže ak ťa zaujíma rozbor toho, čo sa deje v ringu na vysokej úrovni, určite to tam tiež nájdeš. Link nájdeš v bio. Stojí to iba 5 alebo 10 eur mesačne. Myslím si, že za túto cenu nič lepšie na slovenskom internete ohľadne bojových športov nenájdeš. Myslíš si, že je to, lebo veľa ľudí povie, že to je obetuje. Hej, že obetuješ to preto, aby si mohol byť zápasník. A napríklad ja som v živote to pre mňa to nebolo, že ani otázka, že ako keby, že som mal pocit, že čo tie, že išiel by som tam, alebo že opil by som sa, že musím to obetovať, ale neidem, lebo že nemal som v sebe takýto pocit. Vieš, čo myslím? A ty to máš ako, že takto to máš, že akože tláka ťa to trošku a že máš to také, že nejdeš, lebo že povieš si, alebo ani ťa to, že vôbec ťa to nie, nezaujíma. ja sa nadstavím v tej príprave, nejdem, vôbec sa neveznášal, ale ja to mám zase také, že myslím, že sa obetujem, lebo akože, ak som bol mladší, tak my sme žili divoké veci, ako tak, že radi sme chodili von a tak, a ja som mám takú sprostnú vlastnosť, že ja sa neviem zabaviť triezvy. Vieš, ten nočný život, ja triezvy, ja tam radšej ani nejdem, vieš. A takže ja sa tak sekne pripravil, ale neľutujem to, lebo to ma naučilo, že tá triezva hlava je najlepšia hlava. Vieš, lebo opieš sa a potom si je druhý deň rozbitý, nie si produktívny a blablabla, na to sa strašne veľa vecí nadväzuje, vieš? Jasné. Strašne veľa vecí, že dobre, že niekto si myslí, že sa len opije, ale ja za tým vidím, že koľko vecí na to všetkých nadväzuje. Takže aj mimo toho športu, že mi to dalo veľa, že tým, že som bol veľa v tých prípravách a nepil som, tak som bol produktívnejší aj v iných veciach. Vieš, že celko ten mindset lepší proste na triezvo. To učím aj svojich chalanov. Ale zase nemám to tak, že ma to vôbec netrkne. To by som klamal, vieš, že rád som sa chodil zabaviť. Ale ja som mal možno dobre to, že ja nie som taký ten športovec, že čo bol od malého decka, vieš, ja som začal s bojovými športami. Áno, ja som mal s bojovými športami začal 15-16, ale to iba tak, že hobby, vieš. Až nejakých 18-19 som tak začal vážnejšie a som dovtedy žil, že bomby. Že ja som mal taký dvojaký život. Áno, že ja som sa vylietal veľmi, že ja som mal taký dvojitý život, že od pondelka do piatka som bol v Bystrici na traku 100% športovec, koľkokrát dvojfázové tréningy, tam som bol v tom fire gyme ešte, keď to fungovalo, ale prišiel som tu, netvoril som veci, ja som pondelok prišiel, som hodil veci a som v nedeľu prišiel domov. Ale to beriem ako výhodu svoju, lebo teraz to môžeme tiež na jednom zápasníkovi plná vidieť, že na takej vrcholovej úrovni, že čuchol si k tomu nočnému životu a k tým takým pokušeniam a nevie sa z toho dať teraz von, vieš, že... Konor, hej? Či nie? Tu do Československa. Ja aj tu, dobre. Ja ale akože aj u Konora. Áno, aj u Konora to je vidno, vieš, že bol zapálený preto a ja som sa vylietal. Ale napríklad zase on, neviem, akože toto je napríklad, že všetci mu na to nadávajú, ale tak neviem čo, akože podľa mňa to je taká situácia, že ty toto robíš a on to robil ešte, ja neviem, možno aj skôr, hej, že začal a neviem, či on sa vôbec vyžil a zrazu máš na účte, neviem, 200 miliónov. Môžeš robiť, čo chceš, kontakty, všetko. No, že ako keď podľa mňa to je strašne ťažké súdiť, lebo to podľa mňa nikto nevie, že ak by sa zachoval. Že ty povieš, že ja by som, alebo čo si? No, že to musí byť, to si neviem. Ja si ešte práve, že myslím, že 90% ešte skôr, že poviem, že tak, že Slovákov, že keby čuchne k takým príležitostiam, tak Conor ešte robí slabé veci. Hej, že by sa zbláznili tí ľudia, vieš. Ja to tiež nechcem preto súdiť, lebo on drel fakt telocvičenia a zrazu má, vieš, je to len sám. Že akože na konci dňa, keď si to, ako keby, tak to je cieľ, ako keby, každého toho zápasníka. Že vozí sa na tej jachte, vieš, že keď sa na tým so ženami niekde, vieš, že... keď sa na tým akože nejak zamyslíš z veľkého, tak prečo zápasíš? Akože jasné, že ťa to baví, je to, ale proste chceš si zabezpečiť, chceš zarobiť peniaze, chceš sa mať dobre pre seba, svoju rodinu. A on to dosiahol vlastne a má sa dobre a potom tiež aj tak zle proste, že prečo nie je zase. Ale na druhú stranu, ja si myslím, že stále to niekde kúše v hlave, že prečo sa aj skúsil ten návrat, lebo tá disciplína sa hovorí, že oslobodzuje. Hej. Že ty si v tej ceste, že ak si, a ja to cítim, že ja som vtedy najšťastnejší ako človek, ako by keď mám ten fokus, tú disciplínu, lebo keď vypadnem z prípravy, ja som vypadol na chvíľu z prípravy a tie pokušenia, vieš, že teraz sa teším, tak teraz idem toto urobiť a žijem to týždeň a že to už nechcem robiť, zle sa cítim, vieš, rozsypáva sa mi život. Hej, že najlepšie, keď máš akože nalinajkované, čo máš robiť, že veľa ľuďom to príde ako nudný život, že v podstate, že presne celý týždeň máš dopredu, vieš čo, ako bude celý tvoj týždeň vyzerať.
Ale veľakrát, akože aj ja to mám tak v podstate, že to je akože na druhej strane väčšia tá sloboda, alebo nerozmýšľať nad tým, že čo mám robiť, s kým mám, čo, a presne, že nemáš takéto potom myšlienky, že si akože a nenaháňaš ani ten taký lacný dopamín. Hej. Lebo v tom, keď sa zamotáš, tých no tak potom presne pri drogy, alkohol, proste blbosti, gambling, hovadiny. Jasné. No, je to proste takto. Je to tak. A keď sme ešte boli pri tom Lajošovi, tak máš nejaký, alebo čak jak sa nie teraz, ale v poslednej dlhej období je proste trend, že ľudia akože robia hlavne MMA, ten akože Thai box alebo K1 nevydržia dlho, akože do konca kariéry väčšinou robí tí fighteri, proste buď prejdú do MMA, lebo však presne chcú zarobiť nejaké peniažky aj z toho, aby sa im to nejak oplatilo. Máš aj ty nejakú takúto plán alebo víziu, alebo že či vôbec ani nie? Že sranda, že to veľa ľudí nevie, ale som dlho robil MMA. Aha. Aj si mal zápas? Aha, dva som mal a aj grapplingové súťaže mám za sebou. Aha, super, vidíš, to som nevedel. A potom vlastne, ak som prišiel z Bystrice z toho internátu do Prievidze, tak tu sa MMA nedalo trénovať, že tu sme mali sme tu nejaké gymy, ale nie nejaký MMA gym, iba postoj, tak preto som ostal pri tom postoji a začal sa mi tomu dariť, tak som tom ostal, ale akože som tom otvorený. Aj teraz sme riešili, inak prvý rád, neviem, či to môžem povedať, ale také zmiešané pravidlá, ak boli vo vánku, tak PML-ko to chcelo urobiť. jedno kolo tak, jedno kolo tak? Áno, jedno kolo tak, druhé tak, potom zase tak. Že Thai box. Áno, to ma lákalo, akože poviem pravdu. Jediné, že prečo som to ešte neurobil, je také, že neviem, kde by som trénoval, že tu môžem chodiť celý týždeň ten postoj, vieš, ak som doma a neviem si tu predstaviť, s kým by som, ako by som trénoval zem. Že tú prípravu si vyskladať. Ten typ, že teraz idem do MMA a reálne nemám natrénované, že idem, že skúsim časne, možno ho trafím. To a vôbec tak, vieš, že chcem byť pripravený, vieš na to. To MMA, ja keď som začal tiež, akože z Thai boxu som prešiel do MMA, tak toto bolo akože brutálne, že tá príprava bola oveľa náročnejšia. Akože, lebo presne, tu si aj častokrát, keď nemáš s kým trénovať, tak proste ideš na pytel, hej, a vieš si zdať akože brutálny tréning sám. Ale to MMA to si nevieš. Proste, lebo potrebuješ tam stenu robiť, potrebuješ s niekým to robiť, toto vie, lebo proste potrebuješ grappling, potrebuješ wrestling, proste to je akože zrazu toho bolo toľko veľa, že 2-krát do týždňa wrestling, 2-krát do týždňa jiu-jitsu, potom akože MMA nácviky, potom stena, že to je akože toho bolo strašne, že zrazu veľa rôznych vecí. To je dôvod, že prečo, lebo nemám tu ani sparinga, že nepoznám nikoho, s kým by som ani trénoval, ani ako sparinga, ani ako trénera. A príjem mi málo, ako jasne môžem ísť, ako chodím aj do šala, tak išiel by som aj 100 šala napríklad do Trnavy, do Spartakusu za Lajošom alebo čo. Ale mne to príde, že málo 2 dní. Že keby tam chcem prejsť... Prepáč, Dušky, koľko hodín už je toľko? Ja zatváram. Ty kokos, už 8. 3 minúty končíme, dobre? No už 8 prešlo. Aha, do puča, ja som si vôbec Pôjde, tak už toto iba dohovor. Tak iba toto, prepáč, Dušky, dobre, ideme. Už nás vyháňajú, takže za chvíľu budeme končiť. Takže dohovor, že mohol by si chodiť do Spartakusu? Áno, že napríklad, že 2 dní by som si vedel z týždňa, že tam ísť, ale viac si nemôžem dovoliť, lebo mám robotu, vieš, blablabla. Že vlastne tá príprava není plnohodnotná. No a ja by som to nešiel, keby to není plnohodnotné, že teraz, že idem skúsiť, lebo peniaze, alebo čo, vieš, že... Chápem. Že keby vidím v tom, že aspoň... Hej, chápem. Proste, že tú prípravu, keby si vieš normálne vyskladať, tak môžem. Tak by som išiel do toho, že láka ma to, nebudem ti klamať. Ale zase mňa baví strašne aj ten postoj, že nie som taký, že teraz, že kvôli peniazom musím ísť do MMA, lebo milujem aj ten postoj. Dobre, a teda posledná otázka, baví ťa robiť trénera? Baví, veľmi. Baví ma to hlavne vo fázi, keď ja nemám, lebo vieš... Áno, jasne. Poviem akože pravdu, jak to je, ale tie posledné týždne, 2-3 pred zápasom, to už nie si iba tréner, to keď tak podržíš lapy, už koľko sa trápiš sám so sebou vôbec. Ale keď mám mimo prípravy, ja sa viem tak nadstaviť, že žijem pre to úplne. Ja mám zimobriavky, keď ich pripravujem, keď ich hecujem, vieš, svojich chalanov odoznám skúsenosti. Máš aj zápasníkov? Mám. Super. Čiže vlastne ako keby... Takí amatéri, takí začínajúci zápasníkov. Ale si to tak predstavíš, hej, že po kariére, že by si chcel... Úplne si to predstaviť byť žime. Milujem to, že hovorím, že aj všetko ohľadom toho. Super. Ja keby nezapasím, dneska čo sa ťa pýtal napríklad teba, že či trénuješ, vieš ako trénuješ. Ja si to predstavím takisto ako ty, že ja chcem byť v tom žime, ja milujem ten šport, milujem sa cítiť dobre, zdravo, silno, vedieť bojovať, vieš, že mám to rád celé, ako to je, že... Hej. No dobré, a ešte nám povedz rýchlo, teda máš nejaký ďalší zápas, alebo dohodnuté, alebo nejaký plán, aký je? Teraz akurát riešime akciu, tiež aj snažím organizovať to u nás event, robíme druhý ročník Fight and Water, tak týmto vás pozývam 11.7. do Novák. Je to vlastne myšlienka toho, že našim chalanom, lebo jak som bol mladší,
nemal som sa kde keby ukázať. Vieš, že ako jasné sú ligy a blablabla, ale to akože doma som chcel zápasiť. Tak chceme dať, že fakt, že tu máme 4-5 gymov, že aj Partizánska, Handlová, Prievidza a tak dá tým lokálnym chalanom šancu sa ukázať na domácej pôde. Takže celá karta bude z takých lokálnych zápasníkov. Je to vonku taká open air, no ale akože taký. Ale minulý rok sa Max vydarilo 1000 ľudí, vieš. Super na takéto malú. Je to na vlastne Fight and Water tým, že je to na kúpalisku, že ľudia sa kúpu, chceme pridať nejaké dobré jedlo, nejaké street food. Vieš, aj taká zábava, dobrý DJ. Super. Aj tí chalani strašne boli radi a vďační, že sme im nachystali aj taký ten servis pre tých zápasníkov. Vieš, že to na lige nezažijú. Nástupovku mohli mať, vieš, to pre nich. No jasné, to je super. A strašne veľa ľudí mám teraz tam nahlásených takto tento rok akože z tých lokálnych, lebo mali aj ten rešpekt, vieš, že v tom meste. Vieš, čo myslím, že super. Úplne, že sa cítili potom, že celé nám to dobre vypalilo, tak sa teším. Dúfam, že počasie vyjde a tým vás chcem pozvať, takže neviem už aj aká bola otázka sa zakecala. Že či ťa baví trénera robiť, ale dobre. Akože baví. A ešte povedz ľuďom, kde ťa nájdu, čiže ty robíš trénera v Novákoch. Novákoch MM Fight Team. MM Fight Team, tuto v Prievidzi iba vlastne ty chodíš na tréningy. Áno, to iba ja trénujem. Čiže tu iba trénujete. Aby si chceli aj tréningy. A ešte vlastne k tým tvojim zápasom, to bola otázka. Že ty, či máš niečo na pláne? Chcem zahojiť všetkých tie zranenia, čo sme zabavili, že nás najlepších pripravil ten stafilokok, takže teraz aj som cítil tak prvýkrát za tú kariéru, že telo mi už povie, že OK, dosť, že treba dať pauzu. Takže teraz si dám cez leto pauzu, spravíme tú akciu, na konci leta už sa dostanem do toho, ale v septembri už som potvrdil jeden zápas. No, super. Takže september asi aj november. September mal by niečo iné. No, super. Ešte to nie je tak nebudem hovoriť. A ešte akože iba taká otázka, že to akože to je možno taká organizačná, neviem, či to môžeš povedať, kľudne povedať, že nie, že vy vlastne v PML ste zazmluvnení, že nemôžete inde zápasiť, alebo máte full zmluvu iba na jeden zápas, alebo ja... Každý to má nejak, že je to individuálne, čo sa týka mňa, ja mám iba jednu organizáciu, to tak konkurenčnú zakázanú. Aha, OK. Čiže ale vždy je to tak, že ja s Tomášom som vždy fungoval tak, že o dohode. Že čo som ja povedal, platilo, čo on povedal, platilo. Podali sme si ruku. My dokonca nemáme doteraz podpísanú zmluvu, vidíš? Dobre, že to prípade. Ja mám návrh zmluvy už neviem koľko po roka. Super. No, čiže ale tak ja som taký, že ja mu verím, on verí mne. Že to je normálne. Vieš, že ja chcem aj v tomto byť tak čestný. Jasné. Že ja mu nezdrhnem. Aj toto je akože aj krátkozraké veľakrát, že niekto s niekým vyjebe a na čo? A dostanem ponuku, aj teraz som na ten september mimo PML-ka dostal som ponuku. Hneď som mu povedal. No, super, paráda. Chcem mať dobré vzťahy s tým. To je dôležité. A hlavne na Slovensku, že Slovensko je malé. A treba si proste pomáhať, nie? No jasné. Robiť presne, treba spolu to robiť. Celkovo v živote, vieš, budovanie priateľov. Presne tak. Problém, iba ďalšie problémy. Lukáš Antal, druhý diel. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa na budúce. Čaute.